kam to dáme? Neviem. Keby sme to dali do skrine alebo do šuflíka, tak to asi nebudeme počuť. A keby sme to položili sem, niekde, akože nenápadko? Krišo, je to sova, to asi nikdy nebude nenápadko. To je pravda. A pod postel? No, to je nápad. Samozrejme, že idem s nami, šéfe! Prestaň sa schovať. Prosím vás, prestaňte ma konečne otravovať a lepiť sa na mňa! Pozrite sa, ja len dbám na vašu bezpečnosť. Čo ak náhodou zaspíte pri púštení plynu v kuchyni? Alebo vo vani? To chcete so mnou aj do kúpeľne? Nie, ja vás chcem len chrániť, aby ste boli v bezpečí. V bezpečí budem vtedy, keď mi dáte konečne pokoj. Ale šéf, to je rozkaz. Tak ale potom, keď sa vám niečo stane, ja to na svedomí mať nebudem. Odchop, už tak! Bože, to je magor. To je magor. Ostatý jeden. Lepí sa na mňa ako také sekundové lepidlo. To ja práve potrebujem teraz. Tu. Potrebujem. Áno. Tupého krivského policajta. Už tak.